na čo by sme si mali dávať pozor, čomu sa možno vyhnúť a či volať odborníka za každým, keď takéto niečo objavím, kde si pri dome alebo na dome a kde všade sa nachádzajú takéto hniezda. O tom sa porozprávame s odborníkmi Tomášom Špánim a Davidom Lukáčikom, ktorí sú deratizérmi. Dobré ráno, vy ste nám zo sebou priniesli aj množstvo vecí. Zrejme toto všetko vy používate na to, aby ste to, o čom som pred chvíľou rozprávala, odstránili. Presne tak. Takže čo robiť, ak odhalím niekde osy alebo sršnie hniezdo, kde najčastejšie zvyknú byť umiestnené? Najčastejšie, povedzme si ešte tak, oni majú radi miesta, kde nefúka a neprší, aby sa tomuto vyhli. Takže najčastejšie sú to nejaké väčšinou dutiny stromov, alebo keď je to v ľudských obydliach, tak v strechách, alebo v starých garážach, v pivniciach, na balkónoch a podobne. A teraz sa opýtame to, čo Kvetka už naznačila. Púšťajú sa Slováci do odstraňovania týchto osích hniezd samostatne, alebo rovno vedia, že treba zavolať vás? Ja viem, čo to je, naštvať osy. A už asi veľa z nás to spoznalo, tak ako je? Tak tí, čo nám volávajú preto, že potrebujú pomoc. Takže občas sa stretávame s tým, keď nám povedia, že skúšali sami a nakoniec sa rozhodli predsa len si zavolať na to odborníka. Takže my vždy odporúčame samozrejme na to zavolať odborníka, minimálne pri sršňoch, ale niekedy si to skúšajú aj svojpomocné ľudia vyriešiť, v niektorých prípadoch sa im to podarí. A čo vy všetko používate na to, aby ste ich odstránili? Asi by sme mohli začať tým oblečením. Naozaj treba byť špeciálne oblečený, aby ste sa vyhli tým žihadlom. Áno, presne tak, určite treba byť oblečený, tá prevencia je najdôležitejšia. To znamená, že tento oblek, ktorý teda chráni aj proti osím a takisto aj proti sršním bodnutia, lebo sršeň má dlhšie žihadlo. K tomu samozrejme treba použiť aj tieto rukavice, dlhé až po lakeť z kozej kože. A v podstate, čo sa týka ochrany, to je dostačujúce, tieto dva časti odevu. A niečo na hlavu nemáte? Nejaké okuliare? To je súčasťou, to sieť, ktorá je hermeticky spojené, to je takže hermeticky uzavreté od členkov až po hlavu. Áno, presne tak, tu je hlava. To je ako taký vesmírny skafander. Áno, to mi to ľudia zakazí veľmi často. Dosť to je hrubé, ale už keď si spomínal, že tie sršne žihadlá sú také dlhšie, tak tomu rozumiem. Sú aj tenšie. V 40-kách toto je veľmi príjemné. Presne tak, áno, veľmi to je príjemné, preto v podstate pod tým ani nevyužívam žiadne oblečenie, lebo to by som to neprežil. Čiže na ostrov v takomto oblečku, hej? Tak toto sme vedieť nechceli. Ale možno vás teraz budú volať ľudia a ani osy tam nebudú mať. Je to možné, áno. Je nejaký čas, kedy tie osy sú možno menej agresívne, že treba si vybrať možno nejaký čas, ja neviem, počas dňa, kedy sa pustí do odstraňovania? Áno. Najvhodnejšie je to vždy riešiť v noci. V noci alebo tesne nad ránom. Alebo podvečer. Osy aj sršne sú dosť teplomilné. Čiže ideálne je naozaj, že keď je chladnejšie a spia. Takže tesne nad ránom a keď je naozaj že chladnejšie, oni sú ešte sa tak ťažšie zobudzajú. Takže ak sa niekto do toho pustí naozaj vo vlastnej línii, tak nech sa do toho pustí tesne nad ránom. Alebo večer ešte. Ja som sa pustil aj počas dňa minule, ale bolo to také hniezdo asi o veľkosti 2x2 cm, čiže som sa nebal veľmi. Ale s čím všetkým ste sa už stretli, čo sa týka tých osých alebo sršných hniezd? To niekedy vedia byť naozaj obrovské kolónie. Čo ste zažili? Áno, tie hniezda sú niekedy veľké, samozrejme. Väčšinou sú vo veľkosti možno peste, niekedy sú väčšie, samozrejme. Ale také najväčšie hniezdo, aké sme mali, bolo zhruba vo veľkosti 1 až 2 ľudských hlav, respektíve futbalovej lopty a v takéto veľkosti. To boli osy či sršne? To boli osy. A čo používate? Používate nejaké spreje, chemikálie, nejaké peny, či im ucpete ten ich východ-vchod? Používame v podstate dva druhy sprejov, obidva, ktoré túto sú. Tento je na aerosolovej báze, tento je na báze, ako si povedali presne, na báze peny. A ten rozdiel, kedy používame, ktoré je, keď je hniezdo prístupné, vizuálne vidíme ho to hniezdo, tak používame aerosolový sprej, ktorý strekneme priamo dnu do otvoru, kade vchádzajú a vychádzajú. A tým usmrtíme okamžite vnútri, v tom hniezde.
Ale v prípade, že hniezdo není vidieť, keď je v nejakých štrbinách, ale proste vidíme len otvorka, kde vchádzajú do nejakého priestoru, dutiny, ale nie samé hniezdo, tak používame tento sprej, ktorý je na báze peny, ktorý zaplní celý ten priestor okolo hniezda a tam sa ešte vypomáhame takou v podstate hadičkou, aby sme vedeli sa dostať do toho priestoru lepšie. Nasmerovať to A potom priamo. to už iba Oni tam zoberiete to zostanú asi hniezdo. však. Oni niekedy podľa toho, ako je tá situácia, pokiaľ to hniezdo nie je viditeľné, tak vtedy občas nejaké vypadávajú von, ale veľakrát zostanú vnútri v tej dutine. Potom už záleží na tom zákazníkovi, či chce, aby sme to nejakým spôsobom otvorili, nejaké laty drevené a vybrali ho, alebo nevadí mu, keď tam zostane to mŕtve hniezdo. Tomáš Špáni a David Lukáčik, oni sú deratizéri a teda často prichádzajú práve do kontaktu s tými vecami, ktoré som už spomínala. Keď už hovorím často, tak ja neviem, máte nejakú štatistiku, že koľkokrát máte, ja neviem, ročne, teda počas tej sezóny výjazd práve k osím a sršným hniezdam, že ich musíte zlikvidovať? Od apríla, kedy si začínajú stavať hniezda, tak vieme povedať, že každý jeden deň. Každý jeden deň riešime buď osy alebo sršne A hniezda. viac ich je v tých dutinách stromov, ako sme rozprávali, alebo viac ich je v domoch? Keď sú v dutinách stromov a niekde v lese, No tak dobré, ale na záhradke, keď to niekto má niekde najčastejšie sú práve pod strechou. pod strechou. A však to je úplne bežná záležitosť, ako na ne, ako na osy, ako na sršne. Ako sme už spomínali, tak máme tieto dva spreje, vlastne vždy riešime tie hniezda pomocou týchto dvoch sprejov. Som už hovoril, tento aerosolový je v prípade, keď hniezdo vidíme a ten penový, keď hniezdo nevidíme, keď je v nejakej dutine, že není k nemu prístup. Takže pomôžeme s hadičkou a vystriekame tú dutinu, kam vchádzajú osy alebo sršne. Pani, teraz takto. Milovníci prírody sa asi pýtajú, a čo s tými chuďatkami, osami a sršňami bude, pokiaľ zasahujete proti takémuto hniezdu, tak vy ho neprenášate z miesta na miesto, To nie. vy to likvidujete. Áno, presne tak. Minule sa mi stalo, že osa mi normálne sadla na chleba so šunkou, potvora jedna si odhryzla z tej šunky a obrovský kusisko šunky si zobrala so sebou, odletela preč a tá nechcem jej nadávať, potvora mala, potom zavolala kamošky a prišli sa mi pás na šunke. Na šunke. Osy sú mäsožravé. Je aj druh os, ktoré sú vyslovene mäsožravé. Väčšinou osy majú radi najmä sladké. Preto väčšinou sadajú Ovocie. práve na ovocie, staré ovocie. Sladené nápoje, nektáry, sirupy. A platí to, lebo hovorí sa, že keď je veľa vôz a ja mám pocit, že teda toto leto ich je viac než dosť, že nás čaká taká chladnejšia zima? Máte s tým vyskúsenosť, že keď máte viac výjazdov, tak potom sledujete, že naozaj To sú skôr tá také následujúca pranostiky. zima a potom prítuhne naozaj, že minus 30. To sú skôr To sa príslušné pána doktora pranostiky. Ilka opýtam. Vidíš, dobre. Ale ja by som sa rada opýtala na toto oblečenie, ktoré ste nám so sebou priniesli. Nie je to žiadny oblek k tým veteránom, ale je to oblečenie, ktoré potrebujete k vašej práci, keď práve idete na takéto zásahy. Áno, presne tak. Je to taký overally, ktorý je pomerne hrubý alebo z hrubého materiálu a to je kvôli tým Existujú uškrtnutiam? aj tenšie, ale tie tenšie sú čisto iba proti osám. Ale keďže už sme chceli riešiť takisto aj sršne, pochopiteľne, tak tento je vlastne taký najhrubší, aký existuje. V Aj zásade proti sršňom. tento istý mundur využívajú aj hasiči. Stalo sa vám, že vás už aj dobodali osy, sršne? Že jednoducho sa nedalo ubrániť? Stalo sa mi to, ale iba raz a jedno vpichnutie iba raz a to bola ale v podstate moja chyba, pretože ja keď som tu oblečený, som v podstate celý chránený, jediné miesto, ktoré som mal odhalené, bolo okolo členkov a mojou chybou bolo, že som si miesto medzi topánkami a tým oblekom nezapáskoval. Pustil si ich moc k telu, čo? A ja som v podstate vtedy ležal, musel som ležať, lebo som na povale a jediný prístup, okej. ako bol k hniezdu, bolo v ležiacej polohe a vtedy vlastne som mal odhalené členky Ešte a cez plnožky ma Členok je bodli. ešte dobre, lebo si nám prezradil, že vy chodevate vlastne na ostrov Tón, lebo v takýchto horúčavách je neznesiteľné ešte Áno, si je niečo to obliecť. Takže neznesiteľné. ten členok ešte si myslím, že je celkom dobré miesto na uštipnutie. Celkom dobre, v podstate áno. Ale odtedy už si to zapáskovávam páskou, takže už nemajú šancu štipnúť nikde. Ďakujeme vám veľmi pekne za Pani, tieto všetko informácie, ktoré ste nám poskytli, takže pokiaľ môžete, radšej si zavolajte odborníkov, neriešte to sami. Aj